Ešte si aj zacvičíme. Otcová nová frajerka mi ukázala jogu. Bola s ňou veľká zábava. Hana. Ahoj. Poďte, zveziem vás. A vedie to len kúsok. Bolia ma nohy. Žuvačku? Žuvačku? Tam je niekde. Aha. Dnes vyzeráš inak. Nestihla som sa osprchovať. Myslel som tým, že dnes pôsobíš inak ako obvykle. Zle som sa vyjadril. A sprchovať sa každý deň tiež nie je zdravé. Iba ak by si sa sprchovala v studenej vode. Večer je, rodičko. Už si veľká. Nemusíš sa ich báť. Škola to veľmi neuľahčuje. Aj tak musíš sedieť na tých ministoličkách, čakať, kým ťa vyvolajú. A potom ťa súdia, aký rodič si. Vlastne ani neviem, či dnes na to budem sama, alebo príde Peter. Môj ex. Vlastne, keď už mám ísť večer von, tak by som radšej išla na nejakú párty.